Čaute ľudia, s vami je Natália a vítam vás u nového videa. Dnes si znovu zahráme Toka Boka. Užite si video. Koľko je? Zaspali sme. Musíme utekať. Klap, klap, klap. Babi, stávajte, zaspali sme. Čo? Čo zas? No zaspali sme. Jaj. Už idem. Ach. Pohni si, Sofia. Ježiš. A raňajky. No, poďte dolu. Počkajte ma. Mati, vstávaj. Čo zas? No zaspali sme. Joj, sorry. Ti dám také sorry. No poďme. Babi čakajú dole. No poďme. Už ste hotové? Áno. Ideš s nami? Nie. Ach. No pohnite, dievčatá. No choďte, môžete ísť. Papa. Čo si máme zbaliť? Ja, tak toto si tu nechám. Šaty. Nechám si to v skrinke. Už si? Ja už som prezlečená aj tak. Ale nemáme to prvú hodinu. Veď ja viem. Ani už sú v striede, asi meškáme. Dobrý deň. Dievčatá, meškáte. My sme zaspali. Ono nevadí. Sadnite si. Takže dnes máme taký školský ples, alebo budeme tancovať. A akú hodinu? No, hneď po tejto. A čo máme za hodinu? Teraz máme matiku. Super. Takže napíšem prvý príklad s červenou. Erik, koľko sa to rovná? 6? Ach, Pane Bože, ako ja to mám triedu. Skús to ešte raz. No tak, 10. Erik, sadni si. A správny výsledok je 8. Ďalší príklad napíšem modrou. Tak a máte koniec hodiny. Môžete sa ísť prezliekať. Už máme ten ples. No. A ja idem do zborovne. Buďte poslušní.
No tak poďme, Sofia, idem. Ja už som vlastne prezlečená. Idem sa prezliecť. Dobre. A ja už som. Už ste? Áno. Yes. A vy? Prečo nemáte chalani? My sme si zabudli. Aha, tak poďte. Poďte. Nepredbiehaj. Ani ty. Ja som posledná. Ako vždy. Čo tu robíš? Ups. Divná. Takže mám tu nejaké úbory, teda nejaké šaty, takže kto chce požičať, môže si zobrať. Tu si ich môžete zobrať. Ja nechcem. Tak ja si zoberiem tieto šaty. No tak ty si určite zober. Dobre. A mne zostalo toto. Tieto si dám. No tak ja si dám tieto. Dobre. Je tu s nami aj pán riaditeľ. Dobrý. A idem vám toto nejako nastaviť. Toto je dobre. A hudba. Dáme túto prvú. Ideme. Vytvorte páry. No, dievčat je vec. Tak budú aj s nami. Omega. Pravá dvojica. Ja musím ukradnúť Petra. Poď so mnou. Druhá dvojica. Kto si zobere Martina? A vy, dievčatá, pôjdete jednoducho s nami. Sme mladší. Rozložte sa.
a dancujeme. To je party. Detská, táto party sa bude bohužiaľ musieť skončiť. Idete domov. No, super. Takže sa prezlečíme a ideme domov. Počúvaj, Fero, ty tu máš niečo iné? Áno, chalani idú hrať basket. Aha, okej, tak čo, ja ti to prepnem. Aha. Máš to nachystané. Dík. Sme prezlečení? Nie. Uhnite všetci, toto je moje. A toto je moje oblečenie. Toto je moje. Toto je moje. Toto je moje. A Petrové. Uložím to. Čau, Fero. Poďme. Poďte. A poberte si veci a choďte domov. Poďme. Na. Ticho, Nela. Mama spí. Ideme. Prešli sme ako špióni. To už je večer. No, poďme teda. No. Ideme sa už sa by chcela spať. A zajtra zase škola. No. Ona spí. Tentokrát to poviem ja. Takže ľudia, toto video sa končí. Pozrite sa na ďalšie video. Čus!